V sobotu o 8 hodine ráno sa začali rybárske preteky v holíckych zámockých vodných valoch. Rybári si však svoje miesta prišli vybrať už o mnoho skôr. Približne o 6:30 sa začalo zaplňať okolie zámku, aby si každý rybár ulovil svoje dobré miesto. Nemali sme prihlásených účastníkov, toto prišiel ráno, teda 6:30 bol zahájený predaj štartovných lístkov, od 8:00 sú preteky do 12:00, takže zatiaľ máme evidovaných 75 pretekárov, či už mládežníkov, ale aj dospelých. V roku 2019 boli preteky naposledy, potom bola covidové opatrenia, kedy sme nemohli vykonávať tieto preteky a v roku 2022 z dôvodu technických príčin sme nevykonávali tie preteky, ale aby som sa k tomu vrátil, v roku 2019 bolo o 16 pretekárov menej ako dnes. Rybári chytali na plávanu, teda na plavák, a svoje úlovky si riadne zapisovali. Spolu sa ulovilo 91 kaprov a 140 kg karasov. Chytá sa len na plávanú, čiže rybár chytá len na jednu udicu, ktorá musí byť opatrená plavákom a potom teda háčikom s návnadou a nástrahou. A ryby sa púšťajú, alebo teda si ich rybári nechávajú? Hodnotíme len dve kategórie, a to karasa a kapra, pričom kapor po odmeraní sa vracia späť do valov a karas sa takzvane sáčkuje a nakoniec pri vyhodnotení pretekov bude odvážený a bude každému pretekárovi spočítaný počet bodov. Či už u karasa je to každý gram jeden bod a u kapra je to takisto bodovo ohodnotené, len body sa počítajú. V konečnom poradí sa umiestnili v kategórii kapor rybničný na 3. mieste Pavol Martinec, na 2. mieste skončil Patrik Kapsa a 1. miesto obsadil Peter Holý, ktorý získal cenu miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu. V kategórii karas striebristý obsadil 3. priečku Andrej Heger, na 2. mieste skončil Mikuláš Sonský a 1. miesto obsadil Oliver Mikula, ktorý získal cenu primátora mesta. Všetkým výhercom blahoželáme.